Zdá sa, že záujem o bankomaty znovu ožíva. Viacerými slovenskými obcami v noci z útorka na stredu došlo k výbuchom bankomatov a následným krádežiam finančnej hotovosti. Veselo bolo aj v okrese Galanta, konkrétne v obci Šoporňa. Incident sa odohral pri tamojších potravinách priamo oproti Domu kultúry. Od skorých ranných hodín na mieste činu prebiehala obhliadka. A presne na týchto miestach bol počuť silný výbuch v noci z útorka na stredu približne o 4. hodine ráno. Na miesto boli ihneď privolaní policajti s vyšetrovateľom a pyrotechnikom. Na mieste zasahujú aj experti z kriminalisticko-expertizného ústavu Bratislava. V tejto chvíli vieme zatiaľ potvrdiť, že osoby prišli do obce na aute a za pomoci nezistené látky poškodili bankomat umiestnený na predajni potravín. Explóziou došlo pravdepodobne aj ku krádeži peňazí a ku škodám na majetku. Presné škody sa stále vyčisľujú. Vyšetrovateľ začal okamžite vo veci trestné stíhanie pre poškodzovanie cudzej veci v súbehu s trestným činom poškodzovania a ohrozovania prevádzky všeobecne prospešného zariadenia. Galantskí kriminalisti už o pár hodín neskôr trasovaním prišli na podozrivé auto, ktoré sa pohybovalo na mieste činu v Šoporni. Podľa kamerových záznamov ide o škodu Superbe kombi tmavej farby. Na kolesách boli umiestnené výrazné lúčové elektróny a fólie na zadných oknách. Navyše, na aute bolo explóziou poškodené aj zadné kufrové okno. Policajti preto vyzvali občanov na pomoc pri pátraní či poskytnutí dôležitých informácií. Polícia žiada všetkých svedkov, ktorí toto auto približne od 4. hodiny ráno videli, nielen v obci Šoporne, ale aj na ostatných cestách a diaľnici, aby nám informácie oznámili na bezplatné číslo 158 alebo nás kontaktovali cez súkromnú správu Facebook Trnavský kraj. Okrem Šoporne došlo k podobným incidentom aj v Košickom kraji, konkrétne v obci Turňa nad Bodvou a Nitrianskom kraji v obci Výčapy Opatovce. Či ide o organizovanú skupinu alebo len zhodu náhod je zatiaľ otázne a polícia bližšie informácie neuviedla. Miestne potraviny museli byť celú stredu z technických príčin zatvorené. Ladislav Fabo, Televízia Krea.